Čo je? A prečo tu máme Miranogu? A koho by ste chceli? Ukáž, ale to som si aj nevšimol. No, že pozri. Toto úplne bude náš prvý hosť, ale to je naozaj. No, druhý je ešte vo skrúcaní, nie? To je druhá zhoda náhod, že on sa naozaj volá Miroslav. Nie. Áno, privítajme nášho prvého hostia. Volá sa Miroslav. Dobrý večer. Ale vyrástol, Mirko. Á, trošku sa Mirko, natiaľ. Vítam vás, dobrý večer. Nech sa páči, poďte si sadnúť. No takto by sme vás vôbec netipovali na Mira, ale naozaj sa veľmi podobáte na Miranogu. Už vám to niekedy povedal niekto? Áno, stretávam sa s tým. Tak, tak je to naozaj pravda. Miro je o 2 metre nižší. Môžem robiť duplera, keď bude chcel. Minus 1 poschodí.